Takže čaute ľudia, moje meno je Burnstone a vítajte pri dnešnej informačke. Z minulého let's playu si môžete pamätať, že som hral Skyblock v Minecrafte a narazil som na nejaké podivné ďalšie ostrovy, ktoré v Skyblocku ani nemajú byť. U nikoho iného na celom YouTube to nie je, iba u mňa. A tak približne na konci videa sme narazili na taký jeden ostrov takého muchotrávkového biomu, kde bol nápis po slovensky, kde bola cedula a tam sa písalo blíži sa to. Takže veľmi som premýšľal nad tým, že čo sa blíži a myslím, že som na to prišiel. Tento rok 2012 má byť koniec sveta. Má byť konkrétne 21. decembra 2012. A tak tvorca mapy alebo duch, ktorý poslal mapu alebo niečo, sa ma snaží varovať, že prichádza koniec sveta. Takže neviem, čo s tým robiť. Interpretujte si túto informáciu, ako len chcete. Ja jediné, čo môžem spraviť, je to, že budem vydávať nejaké videá, ktorými sa snáď budete baviť a snáď si to tu užijeme, dokým tento svet ešte existuje, dokým neskončí. Takže to je asi všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Nezabudnite dať odber, aby vám neušlo žiadne video v tomto poslednom roku našich životov. A zdravím vás. Čaute.